22. apríla 2016 nám, ako redaktorkám TV Lúčik a časopisu Lúčniny, poskytli rozhovor hviezdy zo známej skupiny z Očí v oči. Ako si dostali do tejto skupiny? No my sme sa tak asi tak spolu všetci tak stretli a boli sme kamaráti už z detstva, by som povedal, takže tak sme sa spolu všetci dostali do tejto skupiny. Ako dlho ste v tejto skupine? No, ja som v tejto skupine od začiatku, lebo sme ju vlastne ja, Vládko a Filip založili a kapela vznikla nejako v 2004, keď sme ešte vôbec nevedeli ani hrať na nástroje, ale chceli sme mať kapelu, bol to náš sen, tak sme sa do toho pustili. Akú hudbu ste preferovali, keď ste boli v našom veku? No my sme preferovali samozrejme asi skôr také, že slovenské kapely najprv, aj sme hrávali, že kávore, neviem, že horky, že slíže a podobné zóna, ale samozrejme mali sme radi aj zahraničnú tvorbu a tam skôr také punkové kapely asi prevládali, povedz Miško. Ale aj také tvrdšie žánre sme počúvali, sme vyrastali na Sepultúre a na rôznych Rancid, Hatebreed, proste System, Slipknot, to bola strašne široká škála kapiel, ktoré sme počúvali a všetko to boli také rockové kapely, ktoré buď hrali niečo tvrdšie alebo trošku mäkšie, ale že tam bol ten rock, ten základ. Píšete si texty sami? Áno, výhradne všetky texty a píše ich Miško. No počkaj. Ja ešte opravím, väčšinu textov píšem áno ja, ale Janko, náš gitarista, ktorý tu teraz nie je, tak tiež napísal pár textov a veľmi dobrých textov. Čo vás inšpiruje pri písaní textov? Život. To, čo sa udeje v našom okolí, to, čo zažívame, je veľmi dobre dať do tých piesní, je to také úprimné potom. Snažíme sa spievať o tom fakt, čo nám je blízke a nie nejaké vymyslené veci. Čo vás máte nejaký vtipný zážitok z koncertov? Tak tých zážitkov je podľa mňa strašne veľa, asi veľa aj nepublikovateľných, ale vždy sa niečo nájde. My sme taká veselá partia, nielen my ako kapela, ale máme aj okolo seba tým chalanov, ktorí sú fakt, že parťáci a potom vzniká veľmi veľa úsmevných príhod, ale asi nejakú jednu vypichnúť, tak to asi by som ani nevedel. Pamätáte si nejaký váš prvý koncert? Aký bol? Prvý koncert sme mali v Nitre v roku 2005, 22.10., tak sa mi zdá, že to bolo. Bolo to v takej krčmičke našej, kde bývali také akože amatérske koncerty a no bola to akože veľká sranda, mne tam gitara sa hneď v prvej pesničke rozladila, nebol som si schopný naladiť proste celý koncert tú gitaru a som nebol pripravený na to, že ako to funguje na tých koncertoch, tak som celý koncert hral proste s rozladenou gitarou. Bolo to veľmi vtipné. Vládko mal vtedy ešte také fajnové tie bicie, vieš, také tie úplne staré amatérske, úplne také amaty, ktoré keď buchol po niečom, tak to padlo, vieš. Tak ten koncert vyzeral tak, že ja som hral s rozladenou gitarou, takže som aj rozladené spieval. Vládkovi tam padali bicie, no bolo to veľmi komické. Ako často máte skúšky? No, my sme mávali zo začiatku fakt, že každý deň, keď sme začínali skúšať, tak namiesto toho, aby sme chodili spolu von, a predtým sme chodili, ja neviem, jazdiť na skate, chodili sme hrať futbal a neviem čo, a my sme to vymenili za to, že každý deň po škole sme vlastne chodili do skúšobní a každý deň sme skúšali. Samozrejme, teraz je to už trošku náročnejšie, máme samozrejme aj svoje osobné životy, takže treba aj to riešiť, ale vždycky väčšinou skúšame tak poctivo pred turné, že každý deň, ale medzi tým, keď máme koncerty, turné, tak fakt sa ani skoro nedá skúšať, lebo stále hráme každý víkend, niekedy aj cez týždeň a to prenášanie a rozbalovanie aparatúry stačí na koncertoch a nie len ešte skúšobní, keby sme mali. Chodíte na koncerty s youtubermi. Aké máte medzi sebou vzťahy? Vzťahy také profesionálne, ale nie, vieš čo, teraz sme Explo napríklad stretli backstage, sme kecali, bol odfarbený na blond, tak sme sa mu trošku smiali. A napríklad Expo teda poznáme už dlhšie kvôli tomu, že sme ho vydávali na koncertoch našich. Vždy tam taký nejaký pojašený chlapec skákal a sme nevedeli, kto to je zač, až potom neskôr nám povedali, že on je vlastne youtuber a že je celkom akože populárny a potom keď sme zistili, aký je populárny, tak sme sa akože trošku zahambili. Ale veľmi zlatý chalan, má jeho priateľka tiež milá, takže akože vzťahy také, že Mátoš minulé jedol chlebíky u nás, takže pohodička. Ste na slovenskej hudobnej scéne už 12 rokov, za toto obdobie ste určite v spolupráci s inými interpretmi, s ktorými sa vám najlepšie pracovalo?
My to asi to tak jednoznačne sa nedá povedať, ale my vychádzame podľa mňa so všetkými, ale bolo jedno teraz, čo sme mali také turné z iné kafe a rybičky 48 a strašne sme si padli podľa mňa aj do reči, aj tak, aká sme partia s kapelou rybičky 48. To musím možno, že trošku tak vypichnúť, ale fakt, že so všetkými chalanmi aj z iných kapiel vychádzame, aspoň teda myslím, že z našej strany veľmi dobre. Ešte môžem doplniť, ja ešte by som doplnil, nie sme 12 rokov na scéne, lebo vlastne my sme vtedy ešte vznikli a my sme boli vtedy úplní amatéri, akože teraz sme trošku lepší amatéri už, ale tak v 2008 sa to nejako tak zlomilo, že sme začali tak koncertovať, že vlastne od tej doby sa snažíme a ja si myslím, že tam je viacero kapiel, napríklad ešte Pra Conspiracy, Horký žeslí, že akože snažíme sa mať my dobré vzťahy, akorát, že nie vždy sa to dá, lebo ľudia sú rôzni, no. V akom veku ste zistili, že máte hudobné nadanie? Ja som to ešte nezistil, a to už mám dosť rokov, otcom by som ti mohol byť, ale vieš čo, tam hudobné nadanie, ja si myslím, že hudobné nadanie je také silné slovo, že keď robíš niečo, čo ťa baví a robíš to dobre a snažíš sa a keď máš odozvu od nejakých ľudí nestranných, tak to je podľa mňa také skôr meritko toho, že či to robíš dobre a nemusíš byť nejaký umelec. Často sa stáva, že fakt takí tí študovaní umelci a nevedia zložiť pesničku a potom tam na tom vyhorejú, takže nemyslím si, že by sme boli nejako hudobne nadanení, skôr sme šikovní. A skôr sme podľa mňa, čo je základ celej kapely, je asi, že sme partia. A fakt, že od detstva sme partia a ťaháme to spolu nie tých 12 rokov, čo sme kvázi založili kapelu a ešte ďalšie nejaké 3-4 roky predtým. Takže to je ten základ. Prečo ste začali s hudbou? No presne, že už sme nevedeli, že čo so sebou, keď sme chodili spolu von a vlastne fakt sme boli jedna veľká partia aj s viacerými ešte kamarátmi, ktorými sme doteraz zostali priateľmi a chodíme spolu von, ale niečo sme potrebovali a vlastne náš basgitarista Filip dal taký impuls, by som povedal, aby sme založili kapelu a Hamburger, spravíme prestrih. Že vraj má dietu, akože on sa snaží schudnúť, ale... Čo si myslíte o situácii v hudbe na Slovensku? No, ja som veľmi kritický na túto tému kvôli tomu, že si myslím, že hudobná scéna sa strašne akože pokazila. Takedy, keď sme ešte tak tie prvé začiatky, keď boli 2008, 2009, 2010, tak to bolo strašne veľa kapiel, ktoré hrávali a strašne veľa ľudí chodilo na koncerty tým, že bola tá scéna. Potom postupne začali tie kapely dospievať, kvôli prácam a kvôli osobným životom sa vykašľali na tie kapely a potom tam vznikol ten problém, že tie kapely ako keby zmizli a strašne málo kapiel tu zostalo. Tým pádom zostalo aj málo ľudí, tých poslucháčov a bohužiaľ na tie rockové koncerty už nechodí tak veľa kapiel. Či ľudí. Neviem, či to je kapelami alebo to je ľuďmi, ale ja si myslím, že to je všeobecnosti ľuďmi, no. Je dobre ohodnotená? Čo? Tá hudba na Slovensku. Ja si myslím, že rocková hudba na Slovensku je slabo hodnotená. Napríklad v tých rádiách aj teraz spravili nejaké tie straničky, že málo je rockových kapiel, tak preto ich teraz nebudeme hrávať podľa zákona, ako to malo výjsť. Si myslím, že to je hlúposť, lebo stále je dosť rockových kapiel. Si myslím, že aj staré punkové kapely, staré rockové kapely, na ktoré sa, neviem, či sa na nich zabudlo alebo čo, ale tu mnoho kapiel, ktoré sa môžu v tých rádiách púšťať a nepúšťajú sa. A to mi je ľúto, no. Dali by ste nejaký darček pre vašich fanúšikov do základnej školy Lučna? Darček? Ťažká otázka. Aký darček by si predstavoval? Hmotný alebo nehmotný? Aký chcete? Tak jedným darčekom je aj tento rozhovor. Ale úplne tak, keby sa o niečo súťažilo, tak určite vieme niečo poskytnúť, keď bude záujem teda aj zo strany poslucháčov a pozerateľov. Výborná, akože dobre. Nemôžeme pozvať, takže niečo skôr také duševné vám môžeme dať. Dobrý pocit do života. Tak prísť na našu základnú školu Lučna. A čo by sme tam robili? Zakoncertovali? No napríklad, môžete aj to. Ja som sa učil celý život a už sa nechcem učiť. Už mi stačilo, dokedy sme sa učili, Vládko? No do 24-ky, ne? Či koľko to bolo? Ja som skončil 2012 školu. Ja o rok neskôr, ale
Základnú samozrejme. Ale keď budeme na východe a pozvete nás, tak ľudia môžeme prísť, keď budeme mať koncert večer a prídeme vás navštíviť niekedy ešte do obeda, alebo aj tak chodíme skôr na zvukové skúšky a neviem čo, takže stačí sa ozvať. Poviete nám nejakú pikošku z vášho koncertovania? Pikošky, no ako Vládko už spomínal, tie sradičky z týchto koncertov, tam býva toho tak veľa, že to si človek ani nepamätá, a niekedy to je dobré, že si to nepamätáme takže... Skôr by som povedal takú technickú pikošku asi, že máme, že na tomto turné fakt sme konečne spravili veľké turné len naše a máme so sebou zvuk svetla vlastne, ktoré dorábajú tú show, lebo koncert je vlastne audiovizuálny zážitok a vlastne teraz sme to konečne nejako tak splnili aj s našim nejakým takým vedomím, že fakt dávame všetko do toho, nielen po hudobnej, ale aj po tej vizuálnej stránke. Aké je vaše životné moto? Moto? Moto. Ja nepoznám žiadne moto, ani tej porekadla, ja to neovládam. Vládko, ty poznáš niečo? Ja nie. Ja som strašne pozitívny človek a keď sa ma niekto opýta, že ako sa mám, tak vždycky poviem, že keby bolo lepšie, nevydržím. A toho sa držím. Prijali by ste pozvánku na základnú školu Lučna, kde bude na našej škole je taký noc knižníc, ktoré sa uskutoční v oktobri. Prišli by ste? Máte pekné učiteľky? Máme. Jasné! Strašne to závisí aj od situácie, v ktorej teda kapela bude, že či budeme koncertovať, lebo už teraz máme vlastne vyplnené nejaké koncerty aj na jeseň a samozrejme vieme to nejako vyriešiť, ale trošku podľa mňa je problém ten, že sme z Nitry a do Košic to máme trošku ďaleko. Chcete niečo odkázať svojim fanúšikom na základnú školu Lučna? Učte sa, to je veľmi dôležité. My sme sa učili až do konca vysokej školy. Sme všetci vysokoškoláci v kapele, ale fakt, traja inžinieri a jeden bakalár, takže učte sa, to je základ a poslúchajte svojich rodičov a buďte poslušní A tolerantní hlavne, teda by som povedal. Ďakujem za rozhovor. Ako ste sa mi počuli, títo hudobníci sú naozaj skvelí ľudia. Preto by sme sa im za ich ochotu natočiť s nami rozhovor chceli ešte raz veľmi pekne poďakovať. Pre televíziu Lúčik a školský časopis Lúčniny Barbara Pavelicová a Anna Mária Kubáková.